ďakujem veľmi pekne, tak žiaden stres práve, že nebol, neviem, či z únavy alebo z čoho, čiže som tam proste prišla, obhajila prácu, mala som šťastie celkom s výberom otázky, lebo som si vybrala takú, ktorú som sa naozaj naučila a vedela, čiže som spokojná. V podstate od prvého ročníka som mala individuálny študijný plán, čiže áno, vychádzali mi v ústrety, dokonca tento semester mi dávali aj niektorí profesori skúšky dištančne, keďže som bola odcestovaná v podstate od začiatku roka, čiže áno, som rada, že mi vyhoveli. Momentálne som sa vrátila z Kostariky, čiže ešte dospávam a dneska ešte raz bolo voľno, čiže od zajtra znovu začne ten tréningový proces a znovu na to nabehnem a v podstate najbližší pretek budú až majstrovstvá Slovenska. Určite nič som si to nevedela predstaviť, vtedy už vôbec, dokonca ešte aj počas triatlonu som vedela, že je veľmi ťažká tá kvalifikácia a je ťažké, keby sa to vôbec do Slovenska niekomu podarilo, to isté aj v cyklistike, čiže snívala som o tom, ale moc reálne som to nebrala. Prvé pocity boli ozaj až na tej páske, až keď som prešla tou páskou, že som fakt rada, že sa to podarilo, pretože som všetci hovorili, že máš striebro, máš bronz, ale všetci hovorili, že no, to bude to zlato na tom hromadnom štarte, ale ja som tomu neverila akože vôbec, až keď som prešla tou páskou, čiže som bola rada, že po tej časovke, čo bola fakt dosť sklamanie pre mňa, tá časovka sa to podarilo. Slzy boli, bolo to skôr také, ani nie, že nahnevaná, ale už taká frustrácia, že som fakt na tú časovku sa spoliehala, snažila som sa pripraviť na 100%, pretože aj celú tú ten časovkársky bicykel prepraviť cez posvetanie je jednoduché a nakoniec ma sklame technika, ja neviem, 500 metrov pred cieľom, čiže bolo to dosť frustrujúce, ale asi to tak malo byť. Teraz? Akože opadlo zo mňa všetko, aj také tie povinnosti, že zvládnuť bakalárku, popri tom všetkom, ak sa trénuje, pretože my sme s tréningou nejak extra nepoľavili ani z pretekového programu kvôli škole tento semester. Čiže zo mňa to teraz tak opadlo, ale určite mám dosť, som unavená, ako by asi bol každý v mojej situácii a dúfam, že teraz bude tá regenerácia lepšia. Najbližšie až majstrovstvá Slovenska, asi tak o 2 týždne myslím, že to vychádza, no a potom viem, že sú tam aj majstrovstvá Európy na drahe do 23 rokov plus ženské Giro, no a potom už asi rovno olympiáda. Víťazstvo určite rodičom, pretože tí so mnou boli vždy aj vydržali všetky moje stresy ohľadom, či už teraz štátnic alebo aj pretekania, no a potom ešte aj samozrejme trenérky aj zvyšnej rodine.